Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! 10. výročie víťazstva v Göteborgu si náš úspešný tím pripomenul v Bratislave tesne pred začiatkom tohtoročného šampionátu. Slovensko vyhralo vo finále 66. majstrovstiev sveta v dramatickom zápase 4-3. Prvýkrát v histórii sme sa stali majstrami sveta, je to skvelý pocit a myslím, že zážitok, ktorý nezabudneme celý život. Spomínali všetci, hráči, tréneri aj realizačný tím. A tých radostných aj úsmevných spomienok bolo neúrekom. Samozrejme, že v hokejovej kabine je väčšinou humor, ktorý sa uberá iróniou alebo seba iróniou, ktorý nám je vlastný a aj teraz sme pri stole vybrali pár histórií, takže sme sa nasmiali a je to príjemné stretnutie, lebo 10 rokov naozaj je síce dosť dlhá doba v živote človeka, ale na druhú stranu to ubehlo ako voda a možno sa stretneme aj po 20. Verím tomu, že to je také aj trošku aj symbolické, že po týchto 10 rokoch, kedy sme tak postupne ustupovali, možno, že práve v tomto momente by mohlo nastať taký obrad a mal by ten slovenský hokej začať stúpať trošku k tomu tým takým lepším umiestneniam. Dva góly proti Kanade, dva góly proti Rusku, boli to také životné góly? Tak môže byť, ako teraz už asi ďalšie nedám, takže áno, teraz môžem povedať, že áno. Strieľajme, lebo už bude koniec. Gól! Gól! Poslednú sekundu! Tak ťažké bolo štvrťfinále s Kanadou. Bondra! Gól! Gól! To bol gól! Aby dnes sme si povedali, že proste dá sa to zvrátiť, boli tam nejaké taktické pokyny a keď sme zvládli ten zápas, tak už prakticky sme sa viezli na tej vlne. Kde boli väčšie emócie? Pri tom samostatnom nájazde proti Švédsku alebo pri prihrávke gólovej proti Rusku vo finále? Tak emócie boli určite aj v tom, že sme postupili do finále jednoznačne, ale tá náhrávka na ten finálový gól, čo sme vyhrali majstra sveta, bolo asi najväčšie a človek má tie spomienky 10 rokov dozadu, ale to mi nikdy nezoberie nikto a zlatú medaľu mi nikto nezoberie a to je fantastické. Žigo pod ľavu má Bondru. Tyčka, gól! Dávame gól! Ktorý z momentov na šampionáte v roku 2002 ste prežívali najemotívnejšie alebo najsilnejšie? Skúsme hádať, ktorý to bol. Ako myslím si, že to bol zápas finálový o majstra, ako v podstate tie emócie sú dodnes, ako medzi tými chlapcami sa stretávame, tu môžete to vidieť ako super. Atmosféra je dobrá, tie emócie po tom zápase, či človek až tak neuvedomí, ale všetci sme sa strašne tešili, keď vystúpime z toho lietadla a všetci sme čakali, čo uvidíme a bolo to fantastické. Toto je pre vás, pozrite, je krásna. Dúfam, že sa radujete s nami, tak ako my. Ďakujeme ešte raz. Stále sme verili a to bola vnútorná sila tohto mužstva, že proste sme verili, aj keď sme prehrávali alebo remizovali a nakoniec sme vyhrali a oslavujeme to. Celý kap oslavuje iba jedno mesto. Tuto oslavujeme celý štát, je to super, celý národ sa s nami teší, my s nimi. A potom tie oslavy a samozrejme návrat domov a s našimi fanúšikmi to bolo úžasné, proste to bolo nezabudnutelné a bol to asi jeden z najkrajších hokejových okamžikov v živote.